Takže čaute, po dlhej dobe robím ďalší videolog, keďže otázky sa nazbierali, no a ja mám čas konečne sa do toho pustiť a konečne s chuťou, pretože doteraz som toto zanedbával a otázok stále pribúdalo, takže môžeme to zase rozbehnúť vo veľkom. No a v skrátke, čo sa udialo za tú poslednú dobu, čo som vlastne nerobil žiaden videolog, tak asi také, čo by som spomenul, bolo to, že som mal tú súťaž, o ktorej viacerí viete, ktorú vlastne aj podrobne opíšem v tomto videologu, pretože viacerí sa pýtate vlastne, ako začať súťažiť, čo to obnáša, čo je potrebné spraviť a tak, čiže spomeniem niečo ohľadom mojej súťaže. Potom vlastne ešte pred prázdninami som mal maturity, no a maturity dopadli celkom dobre, na vysokú som prijatý, čo som tiež docela šťastný z toho, no a ďalším cieľom do budúcna je spustiť ten internetový obchod, na ktorom sa pracuje a vlastne súťaže jesenné, na ktoré sa teším a už sa na ne aj pripravujem. Čiže asi toľko sa zmenilo od posledného videologu. No a teraz by som chcel vašim otázkam niečo povedať a poradiť. Vybral som iba 3 otázky, pretože pri jednej budem dosť veľa rozprávať, takže začnem to najjednoduchšou. Pýtali ste sa ma veľakrát na strie, že či sa to nejako dá vyhnúť tomu tvoreniu strí a vlastne či je nejaký suplement alebo ja neviem, nejaká pomoc, ktorá by to dokázala spomaliť a tak. Takže prvá vec, ktorú by som povedal, je asi to, že keď začínaš robiť kulturistiku, tak jednoducho s tým musíš veľakrát počítať, že strie sa objavia. Nehovorím, že musí to byť, ale dosť veľa ľudí si taký, ja neviem, som povedal 40% ľudí má skúsenosť so striami. No a príčinou je vlastne práve to pribratie za krátku dobu, taký by som povedal masívne pribratie. A odporúča sa na to rôzne maste, ktoré si v lekárni môžete opýtať. Nie je to aj na predpis, sa mi vidí, a väčšinou ich kupujú tehotné ženy, pretože tam vlastne u nich dochádza k tvoreniu strí v tehotenstve, kedy sa vlastne to brucho zväčšuje a zväčšuje. No ale ináč, keď cvičíš a priberáš, tak jednoducho je to tak, nič s tým nespravíš, musíš to prijať a mákať ďalej. Tu más môžeš vyskúšať, kúpiť sa v lekárni, ale ja strie nemám, pretože nie som taký typ, ktorý by pribral za krátky čas nejaké enormné množstvo, či už tuku alebo svalovej hmoty, ale poznám ľudí, ktorí s tým majú problém. Ani by som to nenazval problémom, ale proste je to tak, koža sa nedokáže adaptovať za taký krátky čas. No čiže asi toľko k striam. Ďalšia otázka bola, ako trénovať v takýchto horúčavách, čo robiť a tak všetko okolo toho. Tak vlastne tréning v takýchto horúčavách môj trvá asi hodinu. Myslím si, že hodina je až, pretože potom to už je ďalší čas iba márním a nevládzem. Fakt taková intenzívna hodina, piť veľa vody. Kardio by som nedával v deň, teda v čase tréningu. Buď ráno kardio a po obede tréning, alebo tréning ráno a po obede kardio, čiže to vymeníš. No a proste tie tekutiny nezabúdať piť, dobre sú BCAčka, aby to chránilo svalovú hmotu, pretože sa dosť potíš veľa. A fakt taký intenzívny tréning, objemovka cez zimu, či teda cez leto a cez takéto horúčavy je dosť problémová, ale dá sa to. No a tam vlastne opäť pri tej objemovke väčšie váhy, zbytočne to neprepaľovať a ono to pôjde aj s objemom. No a v
fakt tam je dôležitý faktor tá voda, alebo veľa vypotíš, musíš aspoň dvojnásobok toho, čo vypotíš, prijať potom, že by bolo telo hydratované a že by si aj ty potom vlastne nedostal nejaké závrate, veľa ľudí odpadáva taký čas a tak. No a to bolo asi k tejto otázke. A iba taká mimochodom informácia, som v izbe mojej sestry, že potom neboli nejaké komenty, že čo mám za buzy, steny a tak. A že som v izbe mojej sestry. V mojej izbe nie som, pretože neviem, tu sa cítim lepšie v takýchto farbách. Čiže ďalšia otázka. No a teraz presne tá otázka, ako súťažiť, čo začať robiť, keď chcete sa zúčastniť súťaže. Takže na Slovensku máte viacej asociácií, ktoré vlastne majú vlastné súťaže. Ja som v SANKu, teda Slovenskej asociácii naturálnej kulturistiky. Sú tu aj ďalšie asociácie, ktoré sú úplne iné ako naša, majú iné podmienky, majú úplne iné súťaže, iné termíny súťaží, iné miesta konania súťaží. Proste úplne sa odlišujú. No ale myslím si, že jedna vec, ktorá sa týka toho súťaženia, ktoré je potrebná spraviť vo všetkých týchto asociáciách, je to, že vlastne sa musíte zaregistrovať a zaregistrovať sa môžete ako jednotlivec alebo ako člen nejakého klubu. Ak sa zaregistrujete ako jednotlivec, je to, dá sa povedať, nevýhodné. Idete sám na seba, platíte si väčšie členské, musíte si platiť farbu, musíte si platiť štartovné a všetky tieto veci. Mne sa podarilo zaregistrovať sa ako člen klubu a súťažím za klub Berdy Fitness Michalovce. No a je to pre mňa výhodnejšie, pretože môj tréner a teda aj vedúci klubu nám platí členské, farbu a taktiež aj štartovné. A myslím si, že je to veľká pomoc z jeho strany a tak by som odporúčal každému z vás, ktorý by sa chcel začať venovať súťaženiu, tak skúste to cez nejaký klub, ktorý máte v blízkom okolí. Určite to bude pre vás výhodnejšie. No a ďalšie otázky boli ohľadom toho súťaženia, že ako to prebieha posledné dni, ako teda mesiac pred posledné dni, ako to je na súťaži. Takže čo k tomu povedať, to si musíte vyskúšať. Asi toľko by som povedal, že pri mojej prvej súťaži to bol veľký stres a nevedel som, čo môžem očakávať. Bál som sa, deň pred súťažou som mal také pocity, že už proste som sa pýtal sám seba, čo tu vlastne robím, veď ja nemám na to, že by som sa postavil na pódium a tak. Fakt tam človek proste prichádza do takých situácií, kedy rozmýšľa nad hocičím, ste dehydratovaní, ste bez tých tekutín a hladní, o hlade aj nehovorím, to je už podľa mňa súčasť posledných dní toho, keď nie posledných týždňov. No a čo k tomu povedať, tak sprevádza vás dieta, mňa sprevádzala sacharidová veľmi dieta a posledný týždeň vlastne je už tá super kompenzačná dieta, ktorá to dotiahne do finálového konca. O tej by som spravil video neskôr, lebo to je na dlho, ale fakt ten posledný týždeň je brutálny. Vlastne tam už obmedzujete príjem vody, takže to už nie je ani sranda. Je to aj zdravotne rizikové a náročné, ale neviem, odporúčal by som to každému, že si to vyskúšal, pretože v takýchto situáciách si uvedomíte, že vlastne čo všetko máte, že máte vodu, máte jedlo, máte okolo seba správnych ľudí stále a neviem, fakt si to musíte vyskúšať, lebo také veci sa nedajú ani porozprávať. Najlepšia vedomosť je práve tá skúsenosť, takže asi tak. Ďalší taký faktor, ktorý je potrebné dobre vybrať na súťaž, čiže správnu dietu, odmákať si to v posilne správnym tréningom a kardiom, správnou stravou, to všetko doladiť, správnymi suplementmi. Správne suplementy u mňa boli hlavne BCAčka, ktoré chránili svalovú hmotu v tej diete, proťak a to bolo asi všetko. Mal som aj synefrín, aj kofeín a také tie vecičky na podporu spaľovania tuku. No ale ďalšou vecou je farba súťažná, na trhu ich je viacej, ja som mal Dream Tan 2, Red Bronze, no a
nie asi toľko. Nie na každej pokožke vyznie tak dobre. Ja som mal superov, na ktorých sa úplne lesklo a bolo veľa lepšie ako na mne. Mal som zase aj takých, na ktorých to bolo otrasne natrieté a odflaknuté. A preto, neviem, tentokrát na druhej súťaži to bolo lepšie, pretože večer pred súťažou som sa umyl s peelingom, ktorý vlastne kožu vyčistil a tá farba lepšie chytila potom. Dal som tam toho viacej, večer pred súťažou som sa natrel raz a v deň súťaže zase som sa natrel a bolo to lepšie a krajšie, ale sklo sa to. Čiže toto sa mi podarilo, čiže tiež dobrú farbu by som odporúčal vybrať. Ja si myslím, že ten Dream Time 2 je celkom dobrá, veľa ľudí ju chváli a je používaná skoro po celom svete, asi za najčastejšiu farbu by som ju označil. No a ďalšou vecou je voľná zostava. Voľnú zostavu by si ich nemohol odflaknúť, pretože sa prísne hodnotí. Takisto ako aj tvoja prezentácia, musí si ťa vyžarovať taká chuť z toho, čo robíš. Vlastne nemôže to byť také, že dietuješ a príde sa tam postaviť bez nálady a neviem bez čoho všetkého. Proste áno, si zničený po tých dietách, ale ty tam musíš prísť na to pódium a že by proste ľudia aj porodcovia videli, že ty máš chuť a máš odhodlanie a si rád, aj keď si prešiel tým peklom. Ale že máš proste tento šport rád, to sa prísne hodnotí, vlastne celková tvoja prezentácia. No, čiže asi tak toľko. A pózy, hlavne sa naučiť správne pozovať, lebo to je ďalšia vec, ktorú zanedbáva veľa cvičencov. No a to by bolo asi k tomu všetkému. Urobím videológ na konkrétny týždeň pred súťažou, že ako to asi vyzeralo u mňa, pretože to bude na dlhšie. Opíšem tam tréning, opíšem tam stravu, čo je hlavne asi hlavný faktor. No a tak. No potom ste sa pýtali, čo nasledovalo po súťaži, kde som sa začal jesť a tak nie, najprv som bol v tom, že nebudem jesť, ale potom sme prišli na pumpu a tam som videl Milku čokoládu, ktorá na mňa nejak tak divne pozerala a dávala mi proste takým nejakým tajným, neviem ako to nazvať, tajným znakom, znamenie, že proste si ju mám kúpiť, tak som si ju kúpil. Bola táto 300 gramová a strieľal som ju asi za takú minútu, čiže to som aj nepocítil, že som sa niečo mal. No a potom som prišiel domov a nedeľa sa nesla v znamení jedz, koľko vládzeš, čiže takto asi nejako by som to označil. No a váha sa pohybovala tak, že vlastne 3 dní pred súťažou som mal 80 kg a potom vlastne, ak sme začali stiahovať aj tú vodu, tak to skočilo až na 76 ráno v deň súťaže. Čiže asi tak, toľko by som povedal k tomu. Neviem čo ešte, tak umiestnil som sa na 5. mieste medzi juniormi, čo som veľmi rád, pretože prvý rok medzi juniormi som bol a sú to chlapi, ne chlapci, ale sú to chlapi, ktorí to berú oveľa vážnejšie než ja a bolo to aj vidno na nich. A tento rok na jeseň sa vrátim vo všej forme, to sľubujem, pretože viem, kde som robil chybu, viem, čo musím doladiť a všetko to doladím a robím maximum preto, aby som sa umiestnil lepšie ako na 5. mieste, tak dúfam, že sa mi to podarí. Držte mi palce, pokračujem v tvorbe videologov a opäť sa to rozbehne vo veľkom, takže díky za podporu, majte sa, držte sa, makajte, čaute.